My ženy často cítime vinu. Vinu vo vzťahu, pri deťoch, že nič nerobíme, že oddychujeme, že nie sme dobré dcéry, dobré matky, dobré ženy, dobré partnerky, dobré kamošky. Ty kokos, ja neviem čo všetko. Ja som túto vinu kedysi pociťovala tiež. Mala som pocit, že dať sa na prvé miesto je sebecké. Mala som pocit, že musím pomáhať, že musím byť taká, mala by som byť taká. Hej, ja som z kresťanskej rodiny a chodila som na cirkevnú školu. Ty nemusíš nič. Dať sa na prvé miesto, ak chceš mať pekné a dobré a zdravé vzťahy, to najviac odpovedné rozhodnutie. Ty nemôžeš proste mať tie dobré, pekné, zdravé vzťahy, keď sa nedáš na prvé miesto. Proste ty nemáš čoho nalievať do tých druhých. Najprv musíš byť ty. Ty musíš byť tá hlavná, o ktorú sa postaráš. Až potom o tých druhých. A ja viem, teraz tu nejaké ženy, ktoré majú deti, jasné, veď zase chápeme, že nedáš babetku na druhú kolaj. A proste to vidím s klientkami. Neustále, že jak sa im tie vzťahy zhoršia, alebo nie sú úplne dobré. To, že sa dáš na prvé miesto, ale neznamená, že budeš kašľať na druhých. To znamená, že ty budeš mať nejaké štandardy, že budeš mať nejaké hranice, že budeš vnímať svoje potreby, že budeš vnímať, čo ti škodí, čo ti nerobí dobre, čo ti robí dobre, kedy potrebuješ oddych a necítiť vinu za to, že si láhneš na 10 minút. Ako mi to povedala klientka, že ona pri manželovi má normálne, že úzkosť, keď si sadne a že len sedí. Alebo ako moja iná klientka, ktorá mi povedala, že ona cíti vinu, není dobrou mamou, že nedáva aj tak všetko, čo by jej chcela dať. Toto mi hovorí asi každá žena. Ja tak tej vine vždy pristupujem, že vina má slúžiť na to, že keď niekomu ublížiš a naozaj ho zraníš, vtedy má zmysel cítiť vinu. Ale ak cítiš vinu pri všetkom, aj kde nikomu neubližuješ, to už je naučná vina, ktorá není produktívna, ktorá ti nepomáha, ktorá ťa udúpáva, ničí tvoju sebahodnotu, ničí teba, ničí tvoju kapacitu vnímať šťastie a spokojnosť v živote. Túto vinu zahoď. A ak budeš na budúce rozmýšľať, ako byť teda tou lepšou mamou, dcérou, matkou, kamoškou, čokoľvek, tak myslím na to, že dať sa na prvé miesto je to najviac zodpovedné rozhodnutie, aké môžeš urobiť. Hlavne, ak máš deti. Pretože deti budú kopírovať teba, budú zrkadliť teba, ty si pre nich model. To, ako sa k sebe budeš správať, oni odkopírujú.